Ahojte vážení sledovatelia. Keďže nie všetko je iba o robote, troška počas voľna by človek mal robiť niečo zaujímavé, tak som sa rozhodol, že budeme mať druhý šotový let a teraz som v poslednej dobe dosť čítal o novej koncepcii v Trenčíne, ktorá tam začala platiť od 1.11., tak ma to trocha zaujalo a vydal som sa to tam preskúmať, ako to tam vyzerá a čo to vlastne je. A je to trocha dosť podobné tomu, čo máme v Ružomberku. Takže za mňa veľmi zaujímavá vec. Nová koncepcia MHD Trenčín priniesla výrazné navýšenie objemu výkonov. Z najväčších sídlisk chodia autobusy v čase špičky každých 5 minút a posilnili sa spoje aj do rozvíjajúcich sa štvrtí mesta. Vzniku tejto podoby novej koncepcie MHD v Trenčíne predchádzal rozsiahly proces komunikácie s obyvateľmi mesta. Autori sa s obyvateľmi stretli na verejnej prezentácii. Pre mesto Trenčín novú koncepciu vypracovalo občianske združenie Doprava na Považí. Základ tvorí 12 liniek, ktoré premávajú celodenne a celotýždenne. Ich doplnkom sú 3 posilové linky označované písmenom P a zaisťujú spojenie s priemyselným parkom. V dňoch školského vyučovania doplňa systém 5 školských spojov, označované písmenami A až E. Nová je aj nočná linka N1, ktorá je počas noci pred víkendom a sviatkami posilnená o linky N2 a N3. K ďalším novinkám patrí nástup všetkými dvermi a zavedenie zástavok na znamenie, čo by malo výrazne prispieť k úspore času a pohodlných môd. Po novom je možnosť platby bankomatovými kartami a výhodné predplatné cestovné lístky. Vozový park je tvorený 38 kusmi nízkopodlažných plynových autobusov typu SOR NSG 12 a 5 kusmi kĺbových nízkopodlažných autobusov SOR NSG 18, ktoré konštrukčne vychádzajú z 12-metrovej verzie. Týchto 5 autobusov zároveň patrí medzi prvé vyrobené vozidlá tohto typu a prevádzkované v rámci Slovenska a Čiech. Dopravu v meste zabezpečuje spoločnosť Transdev Transport Nitra, ktorá od 1. septembra 2022 prevzala prevádzkovanie MHD v Trenčíne. A na záver by som rád dodal, že ak sa ti video páčilo, tak ma potešíš lajkom, prípadne odberom
ak neodoberáš, a môžeš hodiť aj nejaký koment, aby som vedel teda, či sa vám to páči alebo nepáči. A v budúcnosti by som rád takýchto videí pridal podstatne viac, pretože aj tu môžeme mať kvalitnú a zaujímavú MHD, a nielen MHD, ale aj verejnú dopravu všeobecne. Takže týmto sa s vami rozlúčim, majte sa pekne, čaute.